Čo? Čo? Ty natáčaš ty koza? A ty čo? Ja som sa veľmi dobre natáčala. Takže veľmi dobre to dá! A vstúpaj upratovať, nie že si tu videjka natáčať, kde sme? Toto kde sme? Mne sa nechce. Oha, babi, ja vás fakt musím opustiť, pozor. Anča, neposer sa! Pozor, volá sa padá dole schodami! Čo sa ti to? Keď sa ti to nezabilo do nohy, to je dobré. Ježiš. Dobre, dobre, už máš jednu štelinu. Ale keby také väčšie boli... Čo to je štelina? Štelina? To je to, čo prstlo z dreva. Gabika, prosím ťa, len si neotni prst. Alebo... A viac sa nedá rozkročiť. Gaba, nedávaj si tam tú nohu. Gaba! Ježiš. Plesni ozem tým. Plesni. Nejde to. To je tupá sekeročka. Mala by si tu na nejakom tvrdom onom robitom povrchu. Skoro si sa trafila. Ešte raz a bude dobré. Ďalšia štelina. Áno. Pozor, prsty lietajú, pozor, prsty lietajú. Šupy lietajú, šupy. Bohovične, ale na čo sú nám také malé, keď máme taký veľký oheň? A ja chcem vyskúšať, ukáž. Tam je hrča. Tam je hrča ako hr. Hrča ako hr. Keď idete rúbať drevo, musíte sa správne obuť, správne obliecť a správne naladiť a zaujať správny postoj. Samozrejme, a začať. A na prvýkrát rozseknete. Lebo ja som to už len robila. Tak si to seká, ty. Mám to predtým ešte raz. Toto rozseknúť, hej? Dobre, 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 dobre. Máme novú challenge, áno. Toto nepretneme, je tu obrovitánska hrča, ktorá ide naprieč toho kláta, čiže to bude veľmi problematické. Ale za pokus to stojí, my sa tak ľahko nevzdáme. Áno, áno.